Takže čaute všetci, dneska je ten deň, kedy budeme žrebovať tie 3 50 eurové poukážky, o ktoré ste bojovali. Bločkov je dosť, takže ja dúfam, že 3 ľudí spravíme nesmierne šťastným a budú si môcť na Vianoce od nás zobrať niečo, po čom veľmi túžili. Takže ja to teraz otvorím s tým, že je to pekne zapečatené, nikto sa v tom nehrabal. Takže pozrime sa na to, takto. Takto. Presypeme do väčšieho, nech sa to dobre premieša. Všetko je to tam. A ja teraz z týchto všetkých blokov vyberem 3, ktorí budú si môcť u nás niečo vybrať. Poriadne to premiešam, aby nemohlo byť povedané, že niekoho sme. A prvý bloček. Takže prvý bloček, koncové číslo karty je 5. Je to z 27.9. A je to pán, priezvisk nemá krstné meno, takže je to pán M. Ale môžem povedať, že koncové jeho telefónne číslo je 086. Takže prvého máme. Ideme na druhého. Premiešavam. A druhé, tak je to koncové číslo karty 2, je to z dátumu 15.10. Je to pán Peter asi. A koncové jeho telefónne číslo je 732. A posledný, tretí. A keďže som vyberal týchto zo spodu, tak vyberiem jedného pekne z vrchu. A je to pán František. Nakúpil 14.10. A jeho koncové číslo je 246. Takže ja výhercom všetkým blahoželám. Dúfam, že budú radi a dojdu si k nám vybrať nejaké pekné veci. Ďakujem všetkým, ktorí sa zúčastnili a vymyslíme ďalšiu akciu aj pre ostatných, ktorí bohužiaľ sme teraz nevyžrebovali. Tak pekný deň vám prajem.